A teraz vás už pozývame pozrieť si tradičný novoročný príhovor prezidenta Ivana Gašparoviča. Drahí spoluobčania. Keď som počul, že niekde budú príjmať nové zákony týkajúce sa kandidátov na prezidentov, tak radšej nie. To má byť zákon hrozný. Že každého kandidáta budú najskôr kastrovať. Želám vám a vašim blízkym šťastný nový rok.